Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli. Ak ste tu úplne noví, moje meno je Tina a už sme tu dlho nemali nejakých favoritov, všakže. Ja som sa začiatkom tohto roku rozhodla nerobiť video s favoritmi absolútne na každomesačnej báze. A teraz, keď vytváram takýto typ videa na sezónnej báze, teda poslední favoriti boli jarní, tak trošku som mala problém v tom rozhodnúť sa, čo bol skutočne ten favorit, lebo je toho veľmi, veľmi veľa. Za A. A za B, dosť mi chýbajú takí tí random a lifestyle favoriti, také, že filmy, seriály a veci, ktoré ma bavia a oblečenie a tak ďalej. Povedzte mi, že či by vás zaujímal aj takýto typ videa a teda nakrútila by som špecificky videjko o nejakých úplne iných favoritoch, nie len beauty. Ale dnes by som sa chcela venovať beauty a hneď aj začnem, pretože, ako hovorím, vybrať si tie naj veci bolo veľmi ťažké, doslova Sofína voľba. Takže asi toho tu dnes bude trochu viac ako možno v iných typoch takéhoto videa. Ale je tu leto, človek sa rád o seba stará a rád sa maľuje. Aj tento look ste mohli vidieť na mojom Instagrame. Snažila som sa spraviť takéto laté líčenie alebo laté make-up. Nič nové pod slnkom podľa mňa, lebo som použila očné tenie, ktoré mám skoro vypoužívané, takže asi to bude líčenie, ktoré rada robím. Anyway, zase kecám o blbostiach a mal by som kecať o veciach, ktoré som mala obľúbené počas tohto leta a dúfam, že som na nič dôležité nezabudla. Poďme najskôr na skincare. Ja som samozrejme vypoužívala, alebo teda používala počas leta aj iné druhy skincare, ale toto sú veci, ktoré používam momentálne a cinkli mi do nosa, keď som si toto video pripravovala. Jedna z prvých vecí je tento produkt od značky Gigan Gorgeous. Ja som si už posledných pár mesiacov vyskúšala niekoľko rôznych takých, že odličovacích balzamov a musím povedať, že zo všetkých, čo sa týka cena-výkon, tento je absolútne, absolútne najlepší. Má fantastickú konzistenciu, ja ho používam každý deň a vôbec sa mi tak rýchlo nemíňa ako tie, ktoré som mala predtým. A je krásne taký jemný vo svojej konzistencii, veľmi pekne emulzifikuje, neštípe okolo očí. Absolútne som spokojná a hlavne, čo sa mi na Gigan Gorgeous ako značke páči, je, že tie ceny sú do veľkej miery dostupné. Takže ak by ste náhodou zháňali nejaký nový odličovací balzám, určite vyskúšate tento, pretože je fantastický. A keď už som pri tom Gigan Gorgeous, spomeniem aj túto vecičku, lebo to už som si vlastne počas tohto leta kúpila druhýkrát. Je to ich taký ten hydratačný sprejík na tvár, ktorý sa volá Liquid Hydration. Obsahuje to aj pantenol, ale aj teda rôzne ďalšie zložky, ktoré sú upokojujúce a hydratujúce. Niekto z vás mi povedal, že pre neho to nie je dosť. Akože ja túto vec nepoužívam ako jediný hydratačný krok, pretože viete, ako ja mám suchú pleť. Ale toto je skôr, by som povedal, taký medzikrok. Hneď potom, ako si vyčistím pleť, a ako nasleduje sérum. A veľmi sa mi aj páči, že to jednoducho aplikujete. Samozrejme je veľa takýchto mistov, alebo teda hmiel, alebo sprejov na tvár a môžete si vybrať z plejady ďalších, ale v tomto prípade opäť, pokiaľ je to hmla na pleť, nechceme vyhadzovať extrémne peniaze, akože určite by som si rada kúpila zase ten Klairs, ktorý som mala predtým taký veľmi obľúbený, ale pokiaľ chceme ušetriť, myslím si, že toto je fantastické a mne osobne sa takéto niečo viacej páči ako nejaká termálna voda. Termálna voda moju pleť podľa môjho názoru skôr vysušuje. Alebo jednoducho není mi dosť. Toto je trochu lepšie podľa mňa. Poďme sa ďalej pohnúť na ochranu pred slnkom, pretože počas leta toho slniečka je naozaj veľa. Ja som zatiaľ nebola na takej tej slnečnej dovolenke, letnej dovolenke. Bola som síce v Londýne a to je všetko. A uvidíme, či pôjdeme tento rok ešte na takúto letnú dovolenku, možno až niekedy na jeseň. Ale jednoducho aj na Slovensku človek potrebuje každodenne, keď ide vonku a svieti slnko, potrebujete jednoducho chrániť svoju pleť. A ja som ju chránila aj s pomocou antioxidantov a teda séra s vitamínom C. Myslím si, že zaradiť sérum s vitamínom C na denné použitie je veľmi, veľmi dobrý nápad.
A toto som si práve kúpila v Londýne, keď som tam bola na návšteve. Je to od značky Naturium a je to ich vitamín C komplex sérum. Veľmi, veľmi príjemné sérum. Keď ho dopoužívam, aj keď musím povedať, že si ho viac menej šetrím, dávam si tak jednu pumpičku na jedno použitie a myslím, že je to dosť, čo je fajn, lebo máme tu iba 30 ml. A keby som si ho chcela opäť objednať, tak dá sa objednať iba so Space NK, takže aby sme trošku opäť pošetrili. A toto serum je vynikajúce práve v tom, že krásne aj zhydratuje pokožku, aj ponúkne tú ochranu vďaka vitamínu C, ale teda nie UVA a UVB ochranu. Toto iba posilňuje účinnosť nejakého UV filtra. Čo sa týka krémov z SPF, ktoré som použila toto leto, keďže som začiatkom leta spravila video o asi, čo viem, 10 rôznych krémoch s UV filtrom, a mala som čo spotrebovávať. Tri, ktoré boli v takej, že najväčšej rotácii u nás doma, teda aj na mojej tvári, sú tieto. V prvom rade je to môj, dá sa povedať, Holy Grail od značky Purito. Toto je krémik, ktorý ja rada používam práve keď nikam idem na trebaž na víkend alebo cestujem a nechce sa mi brať aj hydratačný krém a aj SPF-kou, lebo toto je dostatočne také vyživujúce aj pre moju veľmi suchú pleť. Už tam skoro nič nemám, už vytlačam posledné zbytky. Druhý, ktorý som si extrémne obľúbila a tiež tam toho už nemám veľa, je tento. To je v prípade, keď chcem nejakú že dlhodobejšiu ochranu, keďže UV ochrana tohto krému vydrží o niečo dlhšie na pleti. Je to od značky Evi Technology, taká tá ich pena s UV filtrom SPF 50. A to hlavne kvôli tomu, že aj veľmi dobre funguje pod make-up. A posledný, ktorý tu mám, som nepoužívala iba ja, ale aj môj chlap. A to je tento od značky Biore. Je to ich Aquarich krém, ktorý je extrémne ľahučký. A myslím si, že bude vyhovovať aj ľuďom, ktorí nemajú radi také, že krémovanie sa. Tiež som ho spomínala aj v mojom videu o SPF-kách. Čo týka nejakého klasického hydratačného krému, ktorý používam na večer, kvôli tomu, že mám rada ten Purito SPF krém, zadovážila som si aj tento od tej istej značky. To je ich Centella Unscented Recovery Cream, čiže v podstate krémik, hydratačný krémik, obsahuje aj centelu, aj skvalán a mnoho ďalších vecí, ktoré sú vynikajúce pre pokožku, ako je tá moja. Takže ak by ste náhodou zháňali nejaký nový krémik, hydratačný krémik, tento je vynikajúci. Dokonca ešte začiatkom leta som používala aj ten od Gig & Gorgeous, ten ich Happier Barrier. Nemám ho tu teraz, tiež ho mám vypotrebovaný. Takže aj ten by som určite mohla odporúčať, ale aj tento je výborný. Ak by ste náhodou chceli, myslím, že budúci týždeň budem mať špeciálnu 15% zľavu na Avel, takže potom vám dám vedieť na mojom Instagrame. Ak by ste chceli byť upozornení v storkách, tak ma určite sledujte tam. Pokiaľ ide o starostlivosť o telo, mám tu jednu vec. A táto vec stojí 5 korún. Maličko. Kúpila som si to na Alze. Už sa nepamätám, čo som tam objednávala. Ale padlo mi to do oka a strašne sa mi to zapáčilo. Je to sprchový gel od značky Radox. A toto je, že osviežujúci okurka. A je tam, že 0% umelej parfumácie a farbiu, hej. Ak poznáte tieto Radox sprchové gely, akože fakt nie sú veľmi drahé. A ja som v minulosti mala strašne obľúbený ten s metou, myslím, alebo eukalyptom, taký ten chladivý. Teraz som si kúpila tento uhorkový a musím povedať, že to je, aký by ste sa kúpali v uhorkách. Naozaj to totálne vonie, tak akože neviem, či to sa bude páčiť každému, lebo nie je to taká tá umelá uhorková vôňa, ale naozajstná uhorková vôňa. Takže ak by ste zháňali nejaký lacnúčký sprchový gel, ktorý vonia veľmi realisticky po uhorke, lebo máte radi tú vôňu, tak toto by som určite odporúčala. A čo sa týka vlasov, mám tu dva kúsky. Jeden je od značky Color Wow. Color Wow je jedna z takých vlasových kozmetík, ktorú som objavila minulý rok a vyskúšala som od nich dve veci a obidve sú vynikajúce a určite by som chcela vyskúšať viac. Toto je ich Extra Large Bombshell Volumizer a je to vlastne pena na vlasy, ktorej stačí úplne, že dve pumpičky, bachnete si to do korienkov potom, ako si vlasy umiete a dodá to vašim vlasom veľmi pekný objem. Ak máte podobne ako ja, akože také vlásky, ktoré veľmi nedržia objem, myslím si, že toto by sa vám mohlo páčiť. A druhá vetrička, ktorú som si veľmi obľúbila, ktorú by som asi mala momentálne použiť, ale nechce sa mi, lebo je tu strašne teplo. A je tento produkt od značky Larry King a toto je ich Social Life for Your Hair.
taký ten krém na vlasy, ktorý vlastne pomôže s ulietancami alebo s takýmito načuchrencami, alebo ako by som to nazvala. Stačí toho opäť veľmi, veľmi malinko a ja som v poslednom čase tiež začala celkom rada nosiť aj taký, že ulízaný drdol. A ak máte radi také, že ulízané drdoly, myslím si, že takéto niečo by sa vám mohlo zísť. Poďme na make-up, lebo bojím sa, že tu budeme fakt, že ešte 4 hodiny mám tu tých make-up kúskov dosť veľa. Prvá vec. A toto sa mi ani nechce veriť, že som nespomenula doposiaľ ani v jedných favoritoch na svojom YouTube kanáli, pretože túto vec som si tak veľmi obľúbila, že je to neuveriteľné a myslím si, že ste si to mohli všimnúť aj na mojom Instagrame. Čo sa týka nejakého takého základného make-upu na pleť, a absolútne celé leto som používala Summer Fridays. A toto je ich Sheer Skin Tint, a taký, že make-up na zjednotenie pleti, ktorý má veľmi, veľmi jemné krytie, ale je tak krásne príjemný, hydratujúci, ale nie taký, že príliš lesklý, krásne sa splynie s pokožkou, vyzerá prirodzene. Ak zháňate niečo, čo bude takéto na každodenné použitie a nepotrebujete nejak extra veľa krytia, myslím si, že tento produkt by sa vám určite mohol páčiť. Ja som s ním bola extrémne spokojná. Tam už mám asi tak na jedno použitie. Z čoho sa veľmi akože neteším, lebo momentálne som začala pozerať na všelijaké iné takéto skin tinty, ktoré vyšli. Viem, že aj Hourglass má nový, aj Danessa Myricks má nový. Som si istá, že vyjdú aj nejaké ďalšie. Ale mne osobne sa veľmi páči taká tá tekutá konzistencia tohto produktu. Pripomína mi to môj top holy grail obľúbený make-up, čo je MAC Face and Body v tej konzistencii, ale je to ešte o niečo ľahšie na pleti ako ten MAC Face and Body. Takže ak ste náhodou boli zvedaví a máte podobné preferencie v make-upe ako ja, určite, určite odporúčam. Druhá vecička, toto vlastne spomeniem v tandeme, pretože práve v mojich jarných favoritoch som spomínala tento bronzer od značky Makeup by Mario a musím povedať, že je to fantastický bronzer, ako máte možnosť vidieť, už tam skoro ani nemám. A tá farba je super, ten finish je krásny, veľmi, veľmi príjemne sa nanáša a podobne, ale začala som ho používať na striedačku s týmto od značky e.l.f. A to kvôli tomu, že mám pocit, že je to v podstate to isté. Akorát, že tento má možno trošičku takú menej krémovú konzistenciu, alebo finishy, akože keď si to aplikujete na pleť, tak ten rozdiel je naozaj minimálny. A keďže si nechcem strašne rýchlo minúť tento bronzer od Makeup by Mario, tak som veľmi, veľmi veľa začala používať aj tento od značky e.l.f. Ten rozdiel v konzistencii tam síce je, vo finiši ani moc nie a ten cenový rozdiel je obrovský. Takže ak by ste náhodou zháňali dupe na ten Makeup by Mario, určite, určite odporúčam. A ja som vlastne vytvorila počas leta video, kde spomínam viacero takých, že dupes od značky e.l.f. Takže ak by vás táto značka zaujímala, určite si to vyčekujte. A čo sa týka farby na líčka, to som si sem ani nedoniesla, pretože fakt je ten, že som sa nevedela rozhodnúť. Ja používam všetky moje farby na líčka. Každý deň si to vymyslím tak, aby som použila nejakú inú. Pretože to je jedna z vecí, ktorá mňa osobne v mojej make-up rutine teší asi úplne najviac. A práve kvôli tomu som vytvorila aj špeciálne video na túto tému. Ak by vás zaujímali farby na líčka, určite si čeknite toto video. Link vám nechám tu v rožku hore. A pokiaľ ide o rozjasňovač, objavila som fantastickú vetičku a síce tento rozjasňovač od značky Vive. Je to absolútne najviac krásny a prirodzený rozjasňovač, ktorý ale, keď ho navrstvíte, vyzerá naozaj ako ten glazed donut, ako to všetci teraz volajú. Ak by ste zhaňali niečo také, určite, určite odporúčam. Čo sa mi však na ňom páči asi najviac je to, že keď ho aplikujete, tak on sa trošku takže zaschne. Že nezostane úplne taký, že mazľavý na povrchu vašej pleti a rovnako nie je taký, že by extrémne zdvihol všetok make-up, ktorý ste mali pod tým. A keďže sme tu mali leto a človek sa v lete nechce úplne najviac lesknúť, lebo keď je teplo, tak aj ja sa lesknem, napriek tomu, že mám suchú pleť. A mám tu jedného favorita, ktorý ma doslova prekvapil, lebo som si ho objednala viac menej ako takú extra vecičku. Čisto som to iba prihodila do tej objednávky, lebo som si myslela, že to môže byť fajn.
Ale odkedy to doma mám, cestujem s tým a používam to non-stop. A je to práve tento púder od značky Elf. Toto stojí úplne že pár korún a je to tak fantastický, jemnulinký púder. Absolútne som s ním spokojná. Myslím, že majú iba dva odtiene. Ja som si vybral ten tmavší, takže ak máte extrémne tmavšiu pleť, nemyslím si, že tento bude pre vás. Neviem, no je dosť taký, že priehľadný. Nemyslím si, že bude až tak veľmi farbiť. V každom prípade určite odporúčam. Keby ste náhodou objednávali z toho Elf e-shopu, tak toto je vynikajúci púder. No a keď už hovorím o tej značke, spomeniem aj jednu vecičku na oči, ktorú som si extrémne obľúbila od nich, a to je tento očný tieň, takýže krémový očný tieň v odtieni Sand Dune, alebo teda takej tej hnedastej farbe. Toto by som povedala, že je dupe na môj totálne obľúbený krémový očný tieň od značky MAC, a to je ten Groundwork. Možno trošičku bledší a chladnejší v odtieni. Nie je úplne taký istý, ale fakt ho veľmi rada používam a používam ho veľmi rada aj ako základ pod iné očné tiene. A to kvôli tomu, že veľmi dobre držia všetky ostatné očné tiene potom, ako použijem tento. No a práve na tento očný tieň najradšej používam tento Moon Dust Eyeshadow od značky Urban Decay a je to v odtieni Space Cowboy. A ja si myslím, že tento očný tieň totálne potiahol celý business Urban Decay, lebo momentálne o iných veciach od tejto značky ani nepočujem, iba o tomto samotnom očnom tieni, ktorý ale okrem toho je veľmi často vypredaný. Mne osobne sa veľmi páči aj v tom odtieni a hlavne v tých trblietkach, pretože keď ho aplikujete na oči, dneska ho nemám, dnes mám matné očné tiene, keď ho aplikujete, tak on vyzerá ako keby boli vaše viečka mokré, neviem, či to bude vidno pekne na tomto swatchi, ale jednoducho tie odlesky sú naozaj krásne. Ja som ho použila aj v líčiacom videu, takže vám to linknem pod týmto videom a rovnako myslím, že som tiež vlastne spravila kombináciu týchto dvoch očných tieňov na mojom Instagrame, takže tam ste to mohli vidieť tiež. Čo sa týka obočka, jedna vec, update. Toto je super. Z začiatku to nebolo super, teraz, keď to trošku vyschlo, to začalo byť super. Je to taká tá pomádka na obočie od značky Kosas, volá sa to Airbrow. A ja som si to veľmi obľúbila práve kvôli tomu, že to veľmi pekne vie zahustiť obočko. Veľakrát aj keď sa mi nechce jednoducho príliš maľovať alebo príliš vyplňať obočie, tak použijem iba túto vecičku, lebo to aj namaľuje, aj zahustí. Pokiaľ by ste chceli cenovo dostupnejšiu verziu, tak určite stále odporúčam NYX, taký ten, takúto vec, nespomínam stres, ako sa to volalo. Čo sa týka riasenky, mám tu jednu, ktorú som nedokázala dopoužívať kvôli tomu, že bola absolútne fantastická. A keby som mala možnosť kúpiť si ju, kúpim si ju znova. A to je táto riasenka od značky Tower 28. Opäť ďalší z virálnych produktov, ktorý mi doniesla sestra, keď cestovala z Ameriky. Akože veľakrát človek si povie, ok, virálny produkt, alebo produkt, o ktorom všetci rozprávajú na TikToku, na Instagrame, blablabla. Je to vôbec také dobré? V tomto prípade musím povedať, že táto riasenka bola absolútne fantastická. Momentálne ju už nepoužívam kvôli tomu, že už tam vlastne skoro vôbec nič nie je. Ale čo sa mi na nej páčilo absolútne najviac je to, že vedela krásne rýchlo namaľovať, vytočiť riasy a zahustiť riasy. Jednoducho, akože vynikajúca. Ale momentálne skúšam dve, ktoré by mali byť akože dupom tejto riasenky. Takže určite vám o tom čoskoro nakrútim video a teda dám vám vedieť, či sú tie dve, ktoré momentálne skúšam, rovnako dobré. No a nakoniec sme sa dopracovali do poslednej kategórie, a to produkty na pery. A ja som jednoducho musela utekať, vybrať si z kabelky všetky veci, ktoré tam za každým nosím a používam. V prvom rade jedna vecička, ktorú veľmi rada používam ráno, keď sa líčim, je tento produkt od značky Elf. Ja som tieto lip stains spomínala tiež teda v tom Elf videu. Sú to vynikajúce takéže stains na pery, ktoré sú zároveň aj veľmi lesklé. Avšak jediná vec, ktorú som teda nemohla povedať v tom videu a ktorú som zistila neskôr, je to, že sa dosť rýchlo minú. Stoja síce maličko peňazí, ale dosť rýchlo sa minú. Mne sa vlastne tá ružovkastá bežová farba už minula.
Momentálne mám doma túto hnedastú farbu a tu som aj dnes použila na tento latte make-up look. Avšak čo rada robím je, keď mám túto hnedastú farbu, tak ju rada použijem skôr ako takú, jednoducho ako keby linku na pery, že si ju skôr aplikujem dookola pier a teda tie pery zostanú také, že okontúrované dlhšie, keďže je to stain. Celkovo by som povedala, že tieto lip stains od Elfu sú vynikajúce, akorát teda, že toho produktu tam nie je veľa a dosť rýchlo sa mi to minulo. Ďalšia vec, ktorú myslím si, že vypoužívam za pár týždňov, pretože tam už fakt mám iba takto, že na vrchu, je tento produkt od značky Charlotte Tilbury. Toto je ten jej rúžik, ktorý sa volá, že Happy Kiss, alebo Hyaluronic Happy Kiss, alebo také niečo. Ja som si to objednala, myslím, že začiatkom leta z jej web stránky. Toto je odtieň Pillow Talk. Mohla by som si vlastne aplikovať trošku viacej. A toto sa mi strašne páči kvôli tomu, že to krásne prilne k perám. Ozaj ich to dobre hydratuje a ozaj to aj drží na tých perách. Lebo veľakrát, keď máte takéto akože podobné produkty, ktoré sú niečo medzi leskom, balzamom a rúžom na pery, tak veľakrát sú to také tie, čo akože zjete niečo a už není potom ani chýru, ani slichu. A tento produkt sa mi veľmi páči kvôli tomu, že ozaj drží na tých perách a nejak sa veľmi rýchlo nezotrie. No a druhý kúsok, ktorý tu mám, ktorý je absolútne fantastický, ale opäť je to od toho veľmi náročne sa zháňajúceho Naturium. A toto je ich Fito Glow Lip Balm, mastička na pery, tiež taká, že farebná mastička na pery. A kúpila som si to v Space NK. Vynikajúci produkt, je to stále vypredané, samozrejme, pretože keď je niečo ozaj dobré, tak to musí byť stále vypredané. Ale hlavne, čo je na tom super, je, že tento produkt opäť nestojí veľa. Ja to nosím absolútne každý deň, ešte si môžem dať extra. A toto je super, nielen kvôli tým odtieňom, a kvôli tomu aplikátoru, ale aj kvôli tomu, že je to absolútne príjemný lesk, no zároveň aj balzam na pery. A to myslím si, že počas celého roku hľadáme všetci. Takže ak by ste náhodou mali cestu do Londýna, alebo by ste náhodou objednávali niečo zo Space NK, táto vecička je ozaj super. OK. Myslím si, že ak budem ešte chvíľočku rozprávať, tak sa absolútne roztopím. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo, ak áno, určite mi dajte like. Napíšte mi do komentárov pod týmto videom, akých super letných favoritov ste mali v oblasti beauty vy. Ak ste tu úplne noví, určite sa pridávajte na odber. Moje meno je Tina a publikujem každú nedeľu o 9 ráno. Taktiež môžete sledovať aj môj Instagram, kde zdieľam o niečo viac. Obyčajne také, že make-up looky alebo unboxingy a podobné veci. Takže link na môj účet bude tiež v popisku pod týmto videom. Rovnako ako linky na všetky produkty, ktoré som práve spomenula. Dúfam, že sa máte fajn, dúfam, že si užívate leto a vidíme sa na budúcu nedeľu. Majte sa krásne. Čau!